Polícia Poprad. Počkaj, haló? Polícia Poprad. Tu je Uherovo 17, tu má nejakých duchov do Marišky. Čo? Žerú mi kable. Spoza oného. Nie som somar. A nie som opitý. Čo vám? Duch kable žere? No, poďte sem, tu sú traja a keď ich chytám, mám nožík pri sebe a keď im za nimi, oni zliznú. Hej, a jak sa vy voláte? Hej, do piči, za nie som napríklad zrelý. Tu vám devča moje povie. Saninka, povedz. On sa bojí. A duchoch máte? A vám kable žerú? Idem do školy, ja mám to strach. Áno. No, daj mi odkaz, kto to je? Daj mi to k telefónu, kto to je? No vy sa jak voláte, pane? Poďte sem. Počkajte, jak sa voláte? Razislav Sabáka, Uherova 17, blok Nádej. Počkajte, pomáčte, pán Sabáka, Uherova? Uherova 17. 17, blok Nádej? Áno. Ktoré poschodie? 7 poschodie. Doprava, či doľava vlastne. 7 poschodie. A duchovie vám žerú káble? No tak hýbate sa, budete vidieť, no. Ja ho neklamem. Skôr prišli, ja neviem. Ja ich tu naháňam už hodinu. Hodinu s nožikom. No jasne, že tam idem zmizne, keď kable žere, za kredencom v takom miestnosti 10 cm. Ja nie som zrejný na psychiatriu. Zožel vám 10 cm káblu duch? Nie, v úzkej onej, čo je medzi kredencom a medzi linkou. A zazere. To tam zožel vám duch káble. No dobre, prídu sa na to policajti pozrieť. No nech sa páči. Áno. Ale treba tam takého farára zobrať. Farára? Hej. A ešte koho máme zobrať, pane? Nikoho nešieho. Farára. Lebo čo policajti, to figujú, ja si sám nepomôžem. A musíte farára potom volať, keď chcete, ale my nemôžeme farára zobrať na duchoch. Ale o také veci robí, ne? Ale sú aj takí krotitelia duchov ešte. A to je vlastne? Tam v Amerike boli takí. No tak, a číslo máte na neho? Nie, na tých v Amerike nemáme číslo, ale by trebalo cez ambasádu volať. Hej, lebo na ambasádu americkú a tam by ste mohli krotiteľov duchov volať, bo boli tam, videl v televízore taký film. Áno, ja som videl dvoch som normálne a jeden mentálne postihnutý a teraz... A jeden mentálne postihnutý duch a žere vám káble. Áno, a teraz tu som pred oným, isto zmiznú, no, dajte si povedať. A keď policajti prídu, budú tam? No, tak sa môže, že tu je, tam sedí, odpočíva. Hej. A i ten ku nemu z nožikova čo zrobí? Tak zmizne. No, tam nič, iba duch. Hej? Ja nie som, že by som bol ožratý alebo opitý, že... Len duchov vidíte, v dome máte. Ja nevidím, ja nie som opitý, že by som po palenke, alebo ako... Že by to nechápe. No dobre, pán Zabáka, príde k vám hľadka vás pozrieť, ak sa máte. Dobre, nech sa páči.